Vypínať hokeje, ja mám Rosalindu, ja mám telenovelu. Vypínať hokeje v sekunde. Mne sa to tu zrúti všetko, Tonko, hýbaj mi tú poličku napraviť. 2 roky urobíš, čo? 2, 4. Aj iní chlapi to už dávno urobili, ja ringla, že som si ťa aj zobrala. Ty zas tie hokeje hľadíš. Mirka, hýbaj, naložím aj teba, aj Románka, zavolaj. A ty to jedz, kým je to teplo. Jedz, to ti hovorím. Tono, ja ti nebudem prihrievať, to sa nedá prihrievať, to sa špagety, ty. Ahoj, Ani, čau. Hej, vysoká tráva, však my to teraz tak nechávame, že to je moderno, menej vody sa míňa, no. Je tá potiaľ to, hej, to tak ideš pomedzi tú trávu, to ti je tak dobre, že? Hovorila som ti, že pokos trávu na susedia vreč zobrali, že akú máme tu na savanu. Kde ovládačka? Tonko, rýchlo, ja sa docikam. Tonko, otváram. To čo tu robíš? Tak ešte aj na tom záchode hokej pozerať na mobil. Pál z toho zákona. Tonko. Hýbaj, Toni. Ty si v obývačke a čo robkáš? Ahoj, Toni. Pozeráš na hokej? A ja toľké roky už na sucho. Ja už mám ruky ako vechte natiahnuté, čo ja iba chodím po obchodoch. Ja sa ťa rada zbavím na 2-3 dní. Nech sa páči, ja si poviem s dievčatami do kúpeľa.